Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Je tu séria, ako funguje HTTPS. Na rade je tretia epizóda. V prvej epizóde sme sa dozvedeli, na čo vlastne HTTPS potrebujeme. Potrebujeme ho kvôli súkromiu, integrite a identifikácii. V epizóde 2 sme sa oboznámili s kľúčmi. Poznáme symetrické kľúče. Vtedy slúži jeden kľúč aj na šifrovanie, aj na dešifrovanie. Na rozdiel od asymetrických kľúčov, kde máme dva typy. Verejný kľúč, dostupný v podstate každému, aj celému svetu, ten slúži iba na šifrovanie. Na dešifrovanie treba súkromný kľúč a ten má jedna osoba. Takže 7,5 miliardy verejných kľúčov proti jednému súkromnému. Iba súkromný kľúč môže dešifrovať správu zašifrovanú príslušným verejným kľúčom. Tie kľúče sú vždy v pároch. Každý človek má svoj súkromný kľúč, teda môže mať svoj súkromný kľúč a počet verejných kľúčov k danému kľúču je v podstate neobmedzený. Témou dnešnej lekcie bude handshake, podanie rúk, počítačovej terminológii, nadviazanie spojenia. Keď začnete čítať tento komiks, tak sa tam objaví ten zelený zámok v adresnom riadku. Ako k tomu vlastne došlo? Prehľadač komunikuje so serverom, kde sa tento komiks nachádza a postupne nadviažu bezpečné spojenie. Najskôr sa však musia dohodnúť, ako budú bezpečne komunikovať. Ak tieto rozhovory nedopadnú dobre, máme tu politiku, tak sa objaví chyba alebo varovanie. Ak rozhovory dopadnú dobre, tak prehľadač je šťastný a zobrazí ten zelený zámok. Proces toho vyjednávania medzi prehľadačom a serverom sa nazýva handshake. Prebieha to veľmi rýchlo, ukážeme si, ako to prebieha v skutočnosti. Budeme tu mať 2 hercov, prehľadač bude náš vtáčik, server bude psík. Show sa môže začať. Ukážeme si tú komunikáciu, to nadviazanie spojenia, to handshake v spomalených záberoch. Ľavé tlapnutie, pravé tlapnutie, vertikálna šaka, horizontálna šaka rotácia, šteklenie. Hotovo. Znovu, ale rýchlejšie. Ľavé tlapnutie, pravé tlapnutie, šaka, horizontálna šaka, šteklenie. Znovu. To už bol len žart a teraz si to rozoberieme. Tieto názvy, ľavá šaka, pravá šaka, alebo ako to bolo, ľavé tlapnutie, pravé tlapnutie, to sú samozrejme vymyslené názvy. Povieme si aj originálne názvy. Tie sú tiež celkom zaujímavé, takže prvý krok. Ľavé tlapnutie. Originálny názov je klientské ahoj. Browser, prehľadač, posiela verzie SSL a TLS, ktoré má k dispozícii spolu s šifrovacími algoritmami, s ktorými dokáže pracovať a toto všetko pošle na server. Odborný názov pre ten zoznam tých šifrovacích algoritmov je šifrovacia suita. Ak použite tento termín niekde na večeri, tak budete vyzerať ako profík. Tie protokoly SSL a TLS sú už vo vývoji, majú viacej verzií. SSL je starší protokol, TLS je novší. Takže prehľadač čaká na správu zo servera. To je ten krok 2, pravé tlapnutie alebo serverové ahoj. Server si vybere z tých ponúkaných SSL a TLS verzií tú verziu, ktorá mu vyhovuje, ktorá je najbližšie k jeho preferenciám a odpovedá aj
s certifikátom a vereným kľúčom, aby si mohol prihľadač overiť, s kým komunikuje. Krok 3, teda vertikálna šaka, skutočný názov výmena kľúčov. Prihľadač preskúma ten certifikát, ktorý mu poslal server a vygeneruje pre master key kľúč s takýmto anglickým názvom a vďaka tomu, že mu server poslal jeho verejný kľúč, tak s tým verejným kľúčom zašifruje tú správu, ktorá obsahuje ten pre master key. Takže ten kľúč je ako vo vnútri toho boxu. Krok 4. Horizontálna šaka rotácia. Skutočný názov. Výmena šifrovacích špecifikácií. Takže server dostane tú šifrovanú správu a odšifruje ju svojím súkromným kľúčom. Doposiaľ tá komunikácia medzi prehľadačom a serverom prebiehala otvorene až na to poslanie toho kľúča pre master key, ktorý prehľadač zašifroval pomocou verejného kľúča. A teraz server a prehľadač si vygenerovali ten istý kľúč. Sa tomu hovorí, že zdieľané tajomstvo. A to zdieľané tajomstvo je vlastne symetrický kľúč v tomto prípade, pretože budú používať ten kľúč aj na šifrovanie, aj na dešifrovanie. Takže prehľadač môže poslať testovaciu správu na server. Ahoj, tu je testovacia správa, zašifrovaná pomocou zdieľaného tajomstva. Dokážeš túto správu prečítať? Odteraz ja budem všetko šifrovať s týmto kľúčom. A odpoveď servera. Vyzerá to skvele. Uisti sa, že aj ty dokážeš toto prečítať. Odteraz budem všetko aj ja šifrovať týmto kľúčom. Krok 5. Šteklenie. Alias. Všetko je teraz už zabezpečené. A odteraz všetky dáta medzi serverom a prehľadačom sú zabezpečené. Pod celú dobu sedenia. Je zabezpečené všetko. Hesla, detaily z kreditných kariet, všetko. Jednoduché však, no, možno. Na budúce sa pripojíme k webovej stránke, alebo na budúce, keď sa ty pripojíš k webovej stránke, bezpečne pomocou HTTPS. No to je zvláštna prosba. Potras rukou svojmu prehľadaču. No, toto radšej nechám tak a budeme sa tešiť na ďalšiu lekciu, kde si viacej popíšeme tieto skratky, čo znamenajú. Takže, ak chceš, podajte ruku svojmu prihľadačovu, pretože už teraz poznáš, ako prebieha podávanie rúk medzi prihľadačom a serverom. Ešte sa môžeme pozrieť na toho žraloka Wired Shark a tu si dám filter SSL. To by mal byť ten filter, ktorý sme používali tu, SSL.
Môžem vám to trochu približiť. Tak tu máme filter SSL. Teraz to oddialím a začnem zachytávanie. Môžem ten filter aplikovať. Nejako sa mi to nechce naštartovať, lebo som to dal na zlé miesto. Ten filter musím dať sem SSL. Toto je to správne miesto. Takže si to priblížime ešte raz. Správne miesto na zadanie filtra je tu. Takže môžem to teraz dať preč. Môžem stlačiť túto šipku, aplikuj tento filter a môžeme spustiť zachytávanie. Môžem tú stránku zrušiť a znova na ňu prejsť. Malo by to byť táto. A teraz keď sa vrátim k tomu žralokovi, tak tu už máme ten bezpečný soketový, bezpečnú soketovú vrstvu, to je to SSL. A keď sa na to pozrieme, tak tu vidíme naozaj klientské ahoj, potom tu vidíme serverové ahoj a tu vidíme certifikát, výmena kľúčov, takže naozaj tie termíny platia. Pozrieme si to klientské ahoj. Sme si povedali, že sa tam posiela zoznam protokolov. Môžeme si to dať aj na celú obrazovku. A tu máme tu suitu. 57 možností. A z týchto možností si server niečo vybere. Pozrieme si, čo si vybral. Server ahoj. A vybral si túto metódu. A kód je C02F. Tak pozrieme si klienta, či tu naozaj nájdeme C02F. C02F. C02A. C02F. To tento riadok. No a týmto môžem ukončiť túto veľmi zaujímavú lekciu o handshakeu, o podaní rúk, o nadviazaní spojenia medzi prehľadačom a serverom. Je čas vypariť sa.